Počúvate podcast Denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojim hosťom je politický analytik a komentátor Marian Leško. Ahoj. Ahoj. Maroš, mali sme v Cvernovke politickú diskusiu medzi predsedom SAS Richardom Sulíkom a šefom progresívneho Slovenska Michalom Šimečkom. A najväčšou udalosťou tejto diskusie z toho, čo som mala možnosť čítať, bolo, že bola slušná že politici na seba neutočili, že vecne argumentovali o svojich plánoch, programoch, o voľbách. Takže je to na Slovensku možné? No vyzerá to, že áno, lebo sme to videli na vlastné oči. Richard Sulik mal podľa mňa celkom dobrý postreh, keď raz povedal, že v politike máte buď súperov, alebo konkurentov. Súperi sú tí, s ktorými zápasíte, čo ja viem, o charakter štátu. A konkurenti sú tí, s ktorými súťažíte o voliča. Bolo potešiteľné sledovať, že si to obidva je uvedomili a že sa správali slušne, korektne a keď niečo argumentovali, tak to nebolo ad hominem, ale že to bolo k veci. A možno by bolo zaujímavé, koľko podobných dvojic by bolo schopné viesť takýto dialog. Napríklad Uhrik s Kotlebom, Fico s Pelegrínim, Matovič s Hegerom, Kolár s Dankom. A videli by sme, že či dokážu rozlišovať medzi súperom a konkurentom. Budeme mať ďalší pokus, pán Majerský a pán Heger. 15. Aj maja, dobrá dvojica, tak, áno. tak uvidíme, ako to pôjde im dvom. Ale Richard Sulík ťa vlastne v tejto diskusii spomenul. Tvrdil, že máme ako novinári nastavenú laťku veľmi vysoko a potom ju vlastne nikto nevie preliesť. Konkrétne vlastne sa smial na tej tvojej kritike, že SAS má iba 200 členov, že každého z nich si preverujú a že to vlastne nie je poriadna strana. Podľa Richarda Sulika je to takto dobre, že si toho každého jedného člena prísne preveria. Myslíš si, že pochopil, čo si chcel povedať? Neviem, či nechcel pochopiť alebo nevie pochopiť, ale mne išlo niečo úplne iné. Tak ako je štát pre občanov, tak aj politické strany sú pre členov strany. Oni sú na to, aby umožnili občanom aktívne sa zúčastňovať v verejného života, aby ľudia, ktorí sa chcú verejne zapojiť do politiky, mali tú možnosť. Je niečo absurdné a je niečo nepripustné ak niektorá strana dočasne alebo trvalo nepríjma nových členov, veď strany sú pre členov, nie pre obmedzený okruh ľudí okolo predsedu. Keby Richard Sulik si dal tú námahu, že je veľmi dobre po nemecky a prečítal si nemecký zákon, tak tamto má napísané čierne na bielom. Jednoducho strany nemôžu nepríjmať členov. A ďalšia vec, v porovnaní so rodina vychádzajú stanovy Sasky horšie, pretože Saska má, že ak sú pochybnosti o občianskom a politickom profile, tak nemusia toho človeka alebo nemôžu toho človeka prijať za člena. Smerodina má v prípade odôvodnených pochybností o profile politickom a občianskom môžu oznámiť, že oni príjmajú za člena. Čo je rozdiel odôvodnené pochybnosti a pochybnosti, Lebo keď chceš, tak pochybnosti môžeš mať o všetkom. Aj o tom, že my tu teraz sedíme a rozprávame sa spolu. Takže Richard Sulik naozaj nechce chápať, čo ja sa mu snažím povedať. A pritom ako nemčinár má najlepší zdroj, aby to pochopil raz a navždy. Čiže každý občan by mal mať právo vstúpiť do politickej strany, ak sa chce politicky angažovať. Presne tak. Veď sme videli na tom snemetu nedávnom Saskarskom tú skupinu, obrovskú skupinu 170 ľudí, ktorí tam boli. Veď to nie je normálne, veď to strana, ktorá nemá regionálne štruktúry, ktorá nemá vnútropolitický život, v Nemecku by ju vôbec nepustili do súťaže. Povedali by, že nesplne kritéria na politickú stranu. No, boli aj iné diskusie za posledný týždeň. Konkrétne bol protikorupčný festival Pucung v Košiciach alebo aj Večer Mareka Vagoviča. A na tieto debaty prišli ľudia z advokátskej kancelárie Roberta Kaliňáka alebo priamo aj on, či Tibor Gašpar. U Mareka Vagoviča sa tiež pokúšali položiť hosťom, ktorými v tej chvíli boli Jaroslav Spišiak a Peter Juhas, šéf inšpekcie otázky. Publikum ich vypiskalo, posielalo ich na sumračnú. Na čo vlastne na takéto diskusie ako diváci chodia? Lebo to je celkom novinka. Je to novinka a podľa môjho názoru <kým> smer chce ukázať jednu vec. Konec defenzívy, ideme do útoku, tak ako gardisti mali vola kedy heslo v novom roku do útoku, tak teraz aj Smerz si osviel to heslo. Jednoducho už ne, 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 nedovolíme nikomu, aby nás uražal, že to tak poviem, pravdivými uh, údajmi, pravdivými výpovediami. O, sú si vedomi toho, že ich vlastní chcú počuť. My sme tí najlepší, všetci nám krivdia, všetci nám ubližujú a my máme právo byť voči nim konfrontační. Zdá sa naozaj, že by mohlo ísť o nejaký o, nový, agresívnejší jav politike, pretože zároveň si začali nahrávať novinárov. Konkrétne si nahrali naše dve kolegyne Máriu Benedikovičovú a Veroniku. Prúšovu, keď si prišli na centrálu Smeru vypočuť uh -huh. nahrávku medzi vyšetrovateľmi a Františkom Imrecem a vlastne upozornili na to, ako s tou nahrávkou Smer manipuluje. A potom si Robert Fico nahral aj kolegu Romana Pateja, uh -huh. ktorému zatelefonoval a stále dookola sa pýtal, že Romana, že prečo napísal, že je podozrivý z vážneho zločinu, až mu vlastne nakoniec Roman zložil telefón, oni z toho v zápetí urobia videá na sociálne siete, v ktorých novinárov zosmiešňujú. Čo to je vlastne za politiku? No to je politika opäť pre ich vlastných priaznivcov. Oni potrebujú svojich ľudí krmiť tým, že pozrite sa, aký sme my majstri sveta, pozrite sa, ako tí... Novinári, teda novinárky v tomto prípade, utekajú pred pravdou. A to je niečo, čo, čím by sa podľa môjho názoru mala zaoberať asociácia PR agentúr, pretože fakty sú nasledovné. Robert Fico a jeho si hrubo zmanipulovali ten záznam rozhovoru, vystrihli zo začiatku, zo stredu, z konca tri vety, ktoré zlepili, aby vytvorili... Milný, falošný dojem, že vyšetrovateľia niečo manipulujú. Novinári im to preukážu, pretože keď si človek vypočuje 20 minút, tak vie, že je to hrubá manipulácia. Ale oni pre svojich hodia videjko. Pozrite sa, novinári neudržali konfrontáciu s realitou, utekajú pred pravdou. Je to naozaj spôsob, kedy sa demonstruje, že napravde smeru, ale absolútne nezáleží. Že jediné, na čomu záleží, je propaganda a ohlupovanie, krmenie svojich ľudí najväčšími nezmyslami. To je politika, ktorá je pre smer typická, ale teraz, ako si povedala na začiatku, začína byť ešte oveľa agresívnejšia. Keby tebe zavolal Robert Fico, a opýtal sa ťa, z akých zločinov je podozrivý, čo by si mu odpovedal? Tak samozrejme, ja už som si mal možnosť, na rozdiel od Romana, premyslieť, že ako by som reagoval, pretože Roman musel byť z toho v šoku, že, že, mu, volá ta, fico. že mu volá A vlastne fico. on v tom v tej chvíli šoferuje tú, šoferoval tú sanitku, Presne. na ktorú vyzbierali peniaze na Ukrajinu, čiže, čiže bol na Ukrajine, keď mu telefonoval. Je to tak. Takže... Ale ešte celkom pokojne reagoval, ak si, Román, ak si to videl. No, Roman je človek, ktorý sa dokáže veľmi dobre ovládať. To všetci vieme. No, ja som si už to premyslel a ja by som odpovedal po starom dobrom zvyku proti otázkou. Pán Fico, prečo vám prekáža, keď my novinári napíšeme, že ste podozriví zo závažných zločinov a neprekáža vám, keď vám vaši vlastní ľudia hovoria to isté a možno ešte horšie. Napríklad, v 2010. pán Bohumil Hanzel, zakladajúci člen Smeru a člen predsedníctva, povedal, že videl na vlastnou či zmluvu, ktorú Fico podpísal s piatimi podnikateľmi, kde bolo napísané, koľko dajú podnikatelia Ficovi a čo im za to dá Fico. A Fico povedal Hanzelovi, majú nárok, sponzory majú nárok na štátne zákazky a na funkcie. Jednoducho predal to, čo je vlastníctvom štátu, čo je vlastníctvom verejného života, predal ako konský handliar svojim oligarchom. Keď sa objavilo v účtovníctve SDKU nejaké peniaze, ktoré boli ako nie celkom vysvetliteľné, tak Fico povedal, to nie sú praktiky politickej strany, to sú praktiky organizovaného zločinu. A ja s ním súhlasím. To, čo urobil a o čom svedčí pán Hanzel, je, sú naozaj praktiky organizovaného zločinu. Tak prečo nezažaloval Hanzela za to, čo povedal? Tú otázku dostal. A on odpovedal, neviem o ničom čo by bolo za to, aby som, čo by bolo hodné toho, aby som podal na pána Hanzela trestné oznámenie. Keď Hanzel povie, že predával verejné statky, štátne funkcie, ako sa predáva keramika na trhu, pre ňo to nie je ako nič, prečo by sa mal cítiť dotknutý. Alebo si spomeň na ďalší prípad. Príde minister financí za generálnym prokurátorom, a okrem spusty nadávok a vulgarit, povie generálnemu prokurátorovi, jeden koaličný partner vynašiel geniálny spôsob, ako ukradnúť voličov a urobil to perfektne, dokonca aj tak, že Ficovi nedal z toho polku. Veď tam povedal, že Robert Fico z toho, čo vymyslel a ukradol to slova, pre, presne. Takže a opäť. Možno zatelefonoval Slotovi. Ma, mal počiatkový. Prečo ma obvinuješ z trestných činov, Jano, keď ja som ťa dvakrát urobil ministrom? Jednoducho, Robert Fico môže rozprávať, môže sa pohoršovať nad tým, keď mu povieme, že je podozrivý z ťažkých zločinov, ale on je podozrivý z ťažkých zločinov. A telefonoval ti niekedy? Lebo ja si pamätám, že v roku 2013, asi iba raz som teda s ním telefonovala, som s ním robila rozhovor a vybehol na mňa, keď sme skončili, povedal mi, že som trapná a vlastne potom mi telefonoval, že sa ospravedlňuje, tak dnes to je také úsmevné, že vlastne to je. za toto sa chcel... Kedy sa naposledy Robert Fico niekomu za niečo ospravedlnil, ale ty si podľa môjho názoru mala šťastie v tom, že to bolo v 2013 najtišie, najkrajšie obdobie vzťahov medzi... Robertom Ficom a novinármi bolo 2012-2014, lebo vtedy už vedel, že chce kandidovať za prezidenta a že nemôže polarizovať a nemôže si vytvárať nových a nových nepriateľov a oponentov, tak vtedy bol taký, že sa dal natrieť na chlieb. Ale keď ho za prezidenta nezvolili, bol to opäť starý, dobrý Fico. No a telefonoval si? Nie, nie, telefonoval, ale zase na druhej strane my máme spolu tak by som to povedal. Sme 30 rokov vo vzťahu. Vo vzťahu a je to komplikované. Je to naozaj ako talianské manželstvo. Ale dôležité je, že som ani po 30 rokoch nestratil jeho pozornosť, čo je ako veľká vec, pretože keď po 30 rokoch známostí na vás a dlatu si pána Fica podajú trestné oznámenie, tak je to príznak, že na vás pán Fico ešte stále myslí a to človeka veľmi teší. Teraz vlastne Robert Fico povedal, že on tri roky nepoužíva mobil. To o čom svedčí? Ako sa dá nepoužívať mobil? To tento týždeň vyhlásil na tlačovke. Videl som to, áno. No, mne to prípada ako taká putinovská sebaštilizácia. Sú ľudské červy, ktoré majú telefóny a telefonujú si navzájom, môžu sa obťažovať, že jeden zavola druhému, hoci ten druhý si to neželá ale sú polobohovia vysoko, vysoko nad tou metežou dole, ktorým sa nedá dovolať, ktorí môžu z hora niekomu zavolať, zavolať ako mal to šťastie Roman Pataj, ale z dola nahor k polobohovi už sa volať nedá. To je Štilizácia, ja nie som len taký obyčajný. Ku mne sa dovolajú alebo ku mne môžu prísť len tí, čo sú vyvolení, čo majú šťastie od Boha, že môžu so mnou komunikovať. To je jedna vec, ale zase, keď ťa vyšetrujú orgány. Či na v trestnom konaní tiež to má svoj zmysel mať mobilný telefón. Tak hlavne... Ono to môže byť aj také klasické bezpečnostné opatrenie z jeho strany. Jednak, ale jednak opäť vieme adresu Roberta Fica, kto vie, kde on býva a s kým a ako. Veď boli problémy, že mu za dva roky nedokázali doručiť nejakú, nejakú obsialku, tak a to je ďalšia možnosť, ako byť niekde inde ako obyčajní ľudia. A premyšľala som ešte nad tým, že prečo vlastne chodia na akcie novinárov, o, prípadne tam, kde sú ako hostia policajti, prokurátori, sudcovia, že prečo napríklad nejdu na tie mítingy Igora Matoviča, ktoré má teraz o, po celom Slovensku. Veď to by malo byť ich politický súper. Prečo sú to médiá? Média sú väčší politicky super pre neho ako Matovič, pretože my máme oveľa, oveľa väčší dosah, dopad. Robert Fica bol odjakživa zaťažený na to, aby mal monopol na to, čo ako bude vykresľovať realitu a monopol na to, ako bude vykresľovať sám seba. On chce sám seba vykresľovať ako... Človek, ktorý sa stal obeťou manipulácií vyšetrovaní a do toho noviny, nielen my, ale mnohé ďalšie, ktoré si zachovali zdravý rozum, hovoria, no ale veď tu nebola manipulácia vyšetrovania, tu bola manipulácia s nahrávkami. Veľmi mu kazíme hru a preto sme nepriatelia. A keď by mal tú možnosť zatočiť s nami, tak neváha ani sekundu, pretože my mu berieme monopol na interpretáciu reality a na jeho seba vyjadrenie, takže sme pre neho úhľavní nepriatelia. Robert Fico mal tiež tento týždeň stretnutie s veľvyslancami, ktorým hovoril, že ak by bol vo vláde Ukrajine, nepošleme žiadne zbranie. Zároveň hovoril, že je za vstup Ukrajiny do Európskej únie. Je podľa teba v poriadku, že sa s ním veľvyslanci takto stretávajú, to je vlastne v krátkom čase druhé stretnutie, lebo on to potom pred tým svojim publikom predáva tak, že on je vlastne ako keby akceptovaný v tom zahraničí. Hoci z tých štátnikov sa s ním naozaj už nikto, nikto nestretáva. No, ja si myslím, že on už svojmu publiku veľmi nehovorí, že som rešpektovaný. On skôr berie to, že môže publiku prezentovať s čím všetkým, čo všetko povedal do tváre západným veľvyslancom. Ja to vidím tak, že veľvyslanci chcú mať naozaj čisté svedomie a chcú, aby naozaj Fico na vlastné uši počul, že ako vnímajú a hodnotia to, čo rozpráva o Ukrajine, to, čo rozpráva o západných spojencoch, o NATO a tak podobne. To vidím ako stretnutia, tak povediať, z poslednej výstrahy. A Fico robí všetko preto, aby im dal najavo, že ich nepočúva, že je odhodlaný ísť za všetky hranice, pretože urobiť interpretáciu, ja som bol jediný zámier a všetci veľvyslanci boli za pokračovanie vojny, <coughs> pardon, to je taká opovážlivosť a drzosť, pretože nikto nie je za pokračovanie vojny, ale otázka je, či má vojna skončiť tým, že Ukrajina kapituluje bez zbraní, bez podpory, bez zázemia, čo jej iné zostane. A to bude mier, to keď Hitler bral Sudety, bral Rakúsko, bral Polsko, tak všetci sa mali usilovať o mier tým, že by si navzájom nepomáhali. A po mier je taká hodnota, že nech Hitler má celú Európu a celý svet. To je absolútny nezmysel, on to vie a hrá tú hru pre tých svojich, ktorí si myslia, že naozaj dá sa vystúpiť zo zásadného svetového konfliktu tým, že my poviem, ale nás sa to netýka. Týka sa nás to a Fico sa dopúšťa podlosti, keď to tým svojim ľuďom nepovie priamo. Myslíte, že tí jeho voliči sa vôbec zamyslia nad tým, že teda všetky krajiny hovoria niečo úplne opačné, Veľká Británia, Spojené štáty, všetci veľvyslanci Európskej únie a že teda oni sa akože mília a iba Robert Fico má pravdu. Toto, toto tým ľuďom vlastne nič neurobi, že minimálne už len ten počet tých, tých krajín je, je obrovský. Ja začínam nadobúdať pocit, že čím tvrdšie sa voči nemu tí západní predstaviteľi a veľvyslanci stávajú tým viac. Tí Ficovi stúpenci si myslia, že Fico je jediný, ktorý naozaj veci vidí dobre. Na mieste jeho stúpencov by som si položil otázku. Ktorá tvár Roberta Fica je tá práva? 25. februára Národná rada prijala uznesenie o situácii na Ukrajine. Povedala nevyprovokovaná, neodôvodnená, neospravediteľná agresia. Podporujem, plne stojíme za Ukrajinou. Ukrajina bojuje za naše hodnoty, za slobodu, za demokraciu, za nezávislosť, za suverenitu. Toto podpísal Robert Fico, lebo za takéto znenie hlasoval. S našou povinnosťou pri takejto definícii kto bojuje za slobodu, demokraciu, suverenitu, tak je náš prirodzený partner, pretože to sú naše hodnoty. Bez nich sme nič. A on teraz hovorí, čo my máme s Ukrajinou. Tak rezignoval už na slobodu, demokraciu, suverenitu, už mu je to úplne všetko jedno, veď ono to je naozaj do neba volajúce. Ako keď americký prezident povedal, že ústupky sa nevyplatili voči Hitlerovi, tak sa nevyplatia ani voči Putinovi. A predstaviteľ štátu, ktorý mal takú tragickú skúsenosť s Hitlerom, keď na toto zabudne tak to už nie je povedal by som len vec politického omylu, ale to už je zrada najdôležitejších národnoštátnych záujmov. Fico bol tiež na stretnutí s Andreom Dankom, na ktoré pozývali aj Petra Pellegriniho, ale ten povedal, že sa s Dankom rád stretne a že nevidí dôvod, aby bol pritom Fico. A celé týždne vlastne sledujeme Aké si lanárenie Pelegriniho zo strany Fica aj v teatri Fico povedal, že keby mal Pelegrini rozum, tak by spolu mali 40% a mohli by vládnuť sami. A Pelegrini tomu lanáreniu teda odoláva. Ako vie, čo to vlastne medzi nimi pozorujeme? To sú politické hry, ktoré vedie Robert Fico a Peter Pelegrini zatiaľ ani nenašiel účinnú odpovedu, účinnú proti zbrani. Robert Fico vie, že... Uh, voliči hlasu sú z, z väčšej časti bývali voliči smeru. A že si želajú, aby tie dve strany išli spolu. A Robert Fico hrá hru, ja rešpektujem vaše želanie, ja by som chcel, ale Pelegrini nechce. Keby Pelegrini povedal, dobre, tak ideme tak, ako si pán Fico žela, F tak by Fico robil kampaň na čo vlastne odchádzal, keď my sme spolu? Na čo, aký to má zmysel voliť Pelegrinio, keď vlastne on vlastne tým, že sme priatelia a spolupracovníci a koaliční partnery, tak vlastne preukázal, že odišiel úplne zbytočne. Jednoducho v týchto hrách je Robert Fico celkom zdatný, pretože vie, na čo tí ľudia na čo počúvajú. A povedal si, že Pelegrini na to ešte nenašiel účinnú odpoveď? Nenašiel. Čo by to. mal robiť? A na čo vlastne odchádzal? No, on je naozaj medzi dvomi stoličkami, pretože vie, že ak by bol príliš iný ako Fico, tak niektorí by sa vrátili. A zase vie, že keby bol úplne ako Fico, tiež by sa vrátili. On musí lavírovať, nie je to ľahká pozícia, ale čo jemu najviac chýba je to, že neprišiel s vlastnou témou, s ktorou, ktorou by si ho ľudia mohli stotožniť, že Pelegrini to je toto to a to. Národná a... petícia? <laughs> Prepač, neviem, o čom hovoríš. <laughs> Takže ono to naozaj je ako e, nieľahká situácia a treba povedať, že Pellegrini ani neurobil domácu úlohu, lebo vedel, že tak to sa to nejak bude vyvíjať a že by mal niečo v zálohe, že by mal niečo pripravené a vedel sa brániť Ficovým intrigám, tak to ne, zatiaľ to nevidno. V piatok oznámil spolu s Tomášom Druckerom, že teda dobrá voľba a hlas sa spájajú. Drucker kedysi hovoril o spájaní pravice, Aha. nakoniec ale končí v hlase. Toto ako vnímaš? A je to prehlas posila? No pan Drucker bol celkom slušný riaditeľ Slovenských pošt, nie celkom najhorší minister zdravotníctva, ale úbohy a chaby minister vnútra. Tam sa politicky najviac prejavil a prejavil sa ako slabinger, pretože bol ministrom vnútra 26 dní a bol 26 dní preto, lebo nebol schopný urobiť to, čo bolo v jeho silách a v jeho právomoci a kompetencii, nebol schopný poslať Tibora Gašpara preč z funkcie prezidenta policajného zboru. To, čo nebol schopný Drucker, urobil bez väčších problémov u Pelegríny, na, síce na veľkú zlosť Kaliňáka, na veľkú ich hnev Fica, ale urobil to kým Drucker bol vylákaný, bol vystrašený a radšej sám rezignoval, ako by mal niečo také urobiť. Takže ja si nemyslím o Druckerovi, že to je nejaký špičkový politik. A musím povedať úprimne, že nečakal som, že sa dostane cez 3%, ale že sa dostal a má nejaké peniaze na to, aby robil kampaň, to bolo pre mňa v posledných voľbách veľkým prekvapením. Stalo sa aj to, že Juraj Šeliga a Jana Žitňanská prešli zo strany za ľudí do strany demokrati. A Šeliga povedal v rozhovore pre Denigan, že by chcel byť akýmsi mostom medzi demokratmi a KDH a že ich spojenie by mohlo zmeniť hru. Mohlo by? Mohlo by zmeniť hru v takom zmysle, že by to aj demokratom, aj KDH mohlo pomôcť dostať sa do parlamentu. Určite nie zmenou hry v takom zmysle, že vyhrajú voľby. To si myslím, že o výhrach vo voľbách hovorí toľko o subjektoch, že niekedy mám pocit, že aj ja by som mohol vyhrať voľby, hoci nekandidujem, oni majú približne rovnakú šancu vyhrať voľby ako ja. Takže naozaj by sa mohli dostať do parlamentu. Bolo by to manželstvo rozumu, ale bolo by, bol by to racionálny krok. No, predseda KDH Milan Majersky povedal na to šeligové vyhlásenie, že strana sa pripravuje dovolieb samostatne a že demokrati doteraz nezadefinovali svoj hodnotový rámec, citujem, doteraz nevieme, či sú liberáli, konzervatívci alebo progresívci a toto je pre KDH kľúčové. A Maroš, ty vlastne už nejaký čas hovorí, že v KDH by teraz mali dávať dôraz na to D vo svojom názve a nie na to K, ale z tohto sa zdá, že oni stále dávajú dôraz na to K. Vyzerá to tak, bohužiaľ, um, už aj ľudia v postoji, ktorí majú veľmi dobrý pozitívny vzťah ku KDA, hovoria a píšu panu Majerskému, že ak maj potvrdí dotrajší trend, tak by mali siahnuť po záchrannej brzde. A to je spojenectvo s demokratmi. Je to... Jediné racionálne riešenie, a ja by som povedal, že ak oni túto záchrannú brzdu nezatiahnú a opäť sa dostanú mimo parlamentu, tak to už bude definitívny koniec KDH. To som nepovedal ja, to povedal Fero Mikloško, opäť človek, ktorý má veľmi dobrý vzťah. Povedal, že už ho v KDH prestane zaujímať. Naozaj... Silná regionálna strana, ktorá má štruktúry, ktorá má ľudí na dôležitých postoch, by si mala položiť otázku. Chceme ovplyvňovať celoštátnu celorepublikovú politiku, alebo nám stačí to, že budeme mať jedného, dvoch županov a pár starostov. A to je všetko, to je ten splnený sen KDH. Naozaj od nich teraz veľmi veľa závisí a mali by si uvedomiť, čo všetko je v hre. Mňa ešte zaujalo to, že pán Majersky povedal, že chceme byť jasnou voľbou pre konzervatívcov a kresťanov. A ako keby všetci ostatní demokraticky zmýšľajúci voliči... Ako Tých ani len nespomenie. Pritom ja si myslím, že KDH si volili ľudia aj kvôli iným veciam a možno to boli aj liberáli, ale práve preto, že tam bolo to demokratické, tak tá strana bola alternatívou aj pre iných voličov. Oni sa ich teraz ako keby úplne vzdali. nie? Ako keby na to rezignovali, ako keby si hovorili, náš košiar je iba ľudí... Konzervatívci a kresťania. Presne. Toto je naozaj také ako sebaobmedzenie, ale... Ja mám taký pocit, že tam budú mať ale strašne veľkú konkurenciu, pretože do toho tábora, do toho spektra... Tak to chce vlastne tých kresťanov, nie? Podľa toho, mi, čo hovorí. Kto nechce. Republika chce, Kotleba chce, Kolár chce, Heger chce, Záborská chce, Matovič. Tam je taká konkurencia, ako nikde inde. Tak ja neviem, pri poslednom sčítaní ľudu som mal taký pocit, že nie je až toľko kresťanov, aby užívili toľko kresťanských strán, ako je na Slovensku. No, ale vlastne pán Majerský ten svoj komentár ukončil slovami, že nikdy nehovor nikdy, lebo celoslovenská rada KDH môže zmeniť aj to, čo dnes poviem. V tejto chvíli však platí, že sa na voľby pripravujeme samostatne. Ako politický komentátor vieš, ako by to malo dopadnúť, to vieš povedať, ale odhadni teraz, prosím ťa, ako to dopadne. Ja už som tu raz spomínal Čerčila, musím ho opäť zacitovať. Správny politický komentátor povie presne a presvedčivo, ako to dopadne a potom presne a presvedčivo vysvetlí, prečo to tak nedopadlo. Takže, presne, čiže ako to dopadne. Dopadne to tak, že KDA bude kandidovať samé. A odhadni, prosím ťa, ešte jednu vec, pretože vlastne v najbližších dňoch všetci budeme čakať na to, či prezidentka Zuzana Čaputová bude znovu kandidovať. Teraz je na Ukrajine a je s českým prezidentom. Bude kandidovať? Ja som, a to pripomínam každému a pri každej prežitosti, <laughs> už v 2012 napísal, že Robert Fico bude kandidovať za prezidenta v 2014. Lebo jeho je ľahké odhadnúť. On je jednorozmerný človek. On ide vždy po tom, čo je najdôležitejšie pre neho. A to sa nedalo pomýliť. Len v prípade pani Čaputovej to také ľahké nie lebo ona nie je jednorozmerný človek. Ona vie, že život existuje aj v rodine, vie, že život existuje aj vo verejnom angažovaní, vie, že um, zotrvanie na tom poste by mohlo krajine pomôcť a ona to všetko zvažuje. Takže moja jednoznačná odpoveď je 70 na 30, že kandidovať bude. Dobre. V útorok začína parlamentná schôdza, na ktorej je teda ohromné množstvo populistických návrhov, ale aj návrhy, ktoré vyslovene ubližujú ľuďom. Vo štvrtok Ondrej dostal a Slavka Henčeková upozornili na to, že sme Rodina a Odeno zase pripravili ďalší návrh proti transľuďom, aby si nemohli zmeniť meno a priezvisko po tranzícii. Dá sa povedať, že títo poslanci nikdy nevynechajú príležitosť ubližiť ľuďom, keď to môžu urobiť? Je bohužiaľ, bohužiaľ s tebou musím súhlasiť, pretože ono to tak troška pripomína tú situáciu, keď si spomínaš z 19. roku, keď Milan Mazurek bol konečne odsudený za tie svoje rasistické výplody. A Robert Fico povedal, keby sme zatvárali každého, kto si myslí a hovorí to, čo Mazurek, tak by sme mu takmer celý národ museli zavrieť. Niektorí politici nedokážu odolať pokušeniu. Budeme hovoriť to, o čom si myslíme, že väčšina akceptuje náš pohľad. Jednoducho, Slávka Hinčeková a Ondrej dostal to napísali veľmi presne. To je beh v ústretí predsudkom a najhorším pudom istej časti spoločnosti. Je to niečo hnusavé, odporné a každý, kto sa v politike tomu venuje a takto robí politiku, tak je mi duše odporný. Navrhuje to aj Smerodina. Čo je vlastne Smerodina za stranu? Oni sú tiež tá ponuka pre toho konzervatívneho a kresťanského voliča s predsedom, ktorý má vlastne také, ako by som to povedala, divoké spôsoby. Okay. No, je to naozaj niečo nepochopiteľné. My už sme si zvykli ako tá uvarená žaba na to, že aj veci, ktoré sú úplne šialené, beriem, považujeme za normálne. Ale všade vo svete, keď si prečítajú, že predstaviteľ strany, ktorá sa vníma a hovorí o sebe ako konzervatívna, má predsedu, ktorý má 13 detí s 11 ženami, tak zalamuje rukami, že preboja, jak je toto možné. Predseda je, pokiaľ ide o verejnú produkciu, o vyjadrovanie propagandy, ultrakonzervatívny. Ale v osobnej praxi ako človek je... On má rád trans ľudí všetky. slobodomyselný. On ako aj LGBT plus j, j, Keď by som si mal vybrať, ktorý z tých dvoch pánov predsedov mi je sympatickejší, tak určite ten slobodomyselný. Ale ako to, že tí voliči vlastne potom skočia na to, že strana pripraví zákon, ktorý sa nezhoduje vlastne s tým, čo jej predstaviteľia žijú? To je bohužiaľ na Slovensku bežná prax. To je niečo, čo s tým si už ľudia, na čo si už ľudia zvykli, s tým žijú a potýkajú sa ako s bežnou súčasťou politického života. Sme uvarení. Maroš, čo pozitívne sa stalo, odkedy sme sa nevideli? No, ja si myslím, že veľmi pozitívna je investícia, veľká investícia, 120 miliónová investícia v oblasti, ktorá to naozaj veľmi, veľmi potrebuje, to je oblasť Rimavskej soboty. Takýchto investícií by sme potrebovali viac a je to jediná šanca, že aj časti Slovenska, ktoré zatiaľ veľmi neprofitujú z toho, že máme slobodný trh a rozvíjajúcu sa ekonomiku, že na takéto oblasti príde zahraničný investor a môže tam zlepšiť život. Tak, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Najbližšie sa budeme rozprávať o 18. maja v Bratislavskom DPOH na našej debate Ako zachrániť demokraciu spolu s Martinom, Milanom Šimečkom a Michalom Vašečkom. Stále si môžete kúpiť listky alebo nás potom pozerať aj naživo a pekný deň ešte všetkým. Pekný deň, dovidenia. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Todová a do počutia na budúce.